V poslednú májovú sobotu patril holícky štadión našim najmenším futbalistom. Domáca telovýchovná jednota Iskra tu zorganizovala medzinárodný turnaj iskričiek. Futbalové iskričky, deti, to je naša priorita. Na deťoch my vlastne pracujeme a o deti sa nám jedná, pretože pokiaľ nebudeme mať deti v našom klube, tak nebudeme potom mať do budúcna z čoho čerpať. Ešte predtým, než zaznel otvárací hvist úvodných zápasov, v prilahlom areáli sa uskutočnilo oficiálne odovzdanie zrekonštruovaného futbalového ihriska. Pred zrakmi holíckych nádejí a ich trénerov, za účasti primátora a zástupcov vedenia TJ Iskra, symbolickým prestrihnutím pásky dostala verejnosť do užívania vynovené tréningové futbalové ihrisko s umelým povrchom. Dotáciou vo výške 30 000 eur prispel na rekonštrukciu Slovenský futbalový zväz. Ďalších 35 000 investovala v rámci spolufinancovania holícka samospráva. V rámci rekonštrukcie sa, okrem iného, uskutočnila výmena umelého povrchu. Boli osadené nové mantinely a ochranné bočné siete. Účastníci slávnostného aktu sa spoločne presunuli na hlavný štadión, na ktorom sa po príhovoroch predstaviteľov mesta i organizátorov začalo turnajové súperenie najmladších futbalových talentov. Takýto turnaj sa podaril predovšetkým vďaka realizačnému tímu, trénerovi Lacovi Toráčovi s Marianom Karnošom a samozrejme aj spolupráci s našim výborom, tak aby sme sem dostali takéto zvučné mená ako Slovan Bratislava, Inter Bratislava, Spartak Trnava a samozrejme ostatné všetky kluby, ktoré tu sú. Máme tu klub aj z Horodina, takže je z toho aj tak trocha medzinárodný turnaj. Rozdelený do dvoch vekových skupín U6 a U7 súperilo systémom každý s každým 12 tímov. V mladšej kategórii nastúpili v úvodnom dueli Iskričky Holíča proti rovesníkom Spartaka Trnava. V ďalších zápasoch si zmerali sily s dvomi tímami Interu Bratislava, s Novým mestom nad Váhom a s Horonínom. V staršej vekovej kategórii postupne zviedli medzi sebou dueli Holícka Iskra s dvojicou tímov Nového mesta, s Ostupavou, Devínskou Novou Vsou a futbalovými nádejami Slovana Bratislava. Do všetkých zápasov nastupovali mali hráči s plným nasadením a viditeľným nadšením, odmenené radosťou z každého presného zásahu súperovej bránky. Nešlo však ani o množstvo gólov či dosiahnuté víťazstva. Hralo sa pre potešenie z futbalu, získanie nových skúseností a prežitie dopoludnia príjemným športovaním. Deti sa bavia a o to ide, aby deti športovali, aby konali akékoľvek fyzické aktivity, ktoré ich podporujú v zdravom životnom štýle a vo všetkých tých správnych veciach, o ktoré sa nám jedná. Zostáva veriť, že podobných športových súťažení uvidia návštevníci holíckeho štadióna ešte oveľa viac. Áno, do budúcna chceme na základe tohto úspešného vlastne, na základe tejto úspešnej skúsenosti pokračovať ďalej v turnajoch, jak v iskričkách, tak možno aj v tých malinko starších prípravkách, či mladšej alebo staršej prípravke, budeme zhodnocovať a analyzovať výsledok tohto dňa a na základe toho sa budeme rozhodovať a proste budeme pokračovať ďalej.